Podľa rozvodových papierov, 84-ročný Barry Dawson nikdy neprehovoril čo len jediné slovo pred svojou 80-ročnou ženou Dorothy počas 10 ročí, ktoré spolu prežili. Pani Dawsonová sa naučila posunkovú reč, aby mohla komunikovať so svojím manželom. Pár spolu vychoval 6 detí a doposiaľ sa tešia z 13 vnúčat. Všetci z nich boli donedávna presvedčení, že ich otec a dedko je hluchý. Keď bol doma, predstieral, že je hluchý. Bola som tak o tom presvedčená, až do momentu, kým som neuvidela na YouTube video, na ktorom spieval počas karaoke v nočnom bare. Advokát pána Dawsona vysvetlil celú vec nasledovne: môj klient je veľmi tichý a utiahnutý človek, zatiaľ čo jeho manželka je veľmi zhovorčivá. Ak by nepredstieral, že je hluchý, manželstvo by sa s najväčšou pravdepodobnosťou rozpadlo už pred 60 rokmi. Urobil to pre ňu a pre svoju rodinu. Dorothy Dawsonová požaduje finančnú náhradu za svoje emocionálne napätie a záťaž, ako aj polovicu svojich vecí a výživného.